je to do plaču aj na smiech. Mohol by ju vykonávať aj niekto z nás, prípadne, že by mal nejaké na mohol to... Mohol by to nepokračuje, dobre si povedal. Nemáme čas vôbec. A teraz? Počkaj, lebo niekedy Ondro býva tak, že povieš a teraz a Vlado ti dá nie. Takže opatrne, on na akúkoľvek otázku. Čiže? A to už nie. Indícia je krok za krokom. Vy chodíte a s vami chodí ešte... S kým chodíte? S vami... Michal. Veľmi pekná slovenská žena, ktorá rada spieva, popri tom možno niekedy aj zahrá. Objavuje sa v televízii v rámci showbiznisu, ale možno to je aj športovkyňa. Začnem ale postupne. Slovensko? Vyberaj ďalej. Či má tvoje telefónne číslo? Oh, dear, šťaku. Slovenská speváčka je veľmi populárna medzi mladými? Áno. Ema. Presne tak. Inkognito. V pondelok o 20.35 na Jojke.